sú Vianoce. Krajinu zahalil bielý sneh, korunami stromov tuní vietor a mráz zimný malia nádhernými obrazmi vyzdobil oblúky domov. Na krajine sa dá noc, ale uspať sa ten sviatočný večer nikto nechystá. Malý i veľký kuja zvyčajne bežia všetky, zvestovať do sveta narodeným Krista. I my sme prišli, nie vzdialené, povedať vám novinu, že sa láska narodila v túto nočnú hodinu. Sadnite si pohodlne, zabudnite na bolesť i na hánky. Nech vám radosť i kus šťastia prinesú naše piesne i koledy. Yeah.
pochválený buď Ježiš Kristus i Mária meno. Dňoch týchto sviatočných nie je pochválený. Vo celé kresťanstvo v týchto dňoch sa chystá osláviť pamiatku narodenia Krista. A keďže slávime Krista narodenie, aj my vám pastierske nesieme pozdravenie s míšom, aby zdarov ste dostali, ktoré nášmu svetu nesie Ježiš malý.
dobré, milosť, pokoj z neba, všetkého, čo si prajete, čo vám bude treba. Prajem deťom dobré mami, ja mám dobré deti, nech vám stvári ľudské teplo na každého sieti. Vinšujem vám, vinšujem na tie sviatky, šťastie, zdravie, Božie požehnanie, aby ste žili, pálili, kúpili a aby ste sa nevadili. Zober mamu maslom riečka, priaska klachnime, drahé zlaté
jarka a z druhej jablunka. Pod ňou sedia pastuškovia, jedia kašu z hrnka. Priletel k ním anjel a tak im povedal, že sa Kristus Pán narodil, aby každý znal. Zvony zvonia, hviezda žiari, všade radosť sveta. Narodil sa pre nás všetký vykupiteľ sveta. Čože vám mám zavinčovať v tejto svetej chvíli, keď Ježiško dolu z neba k nám sa na zem schýlil? Nech vám on len zdravie dáva, spokojnosť a silu, láske, svornosti a šťastie žiť každú chvíľu. Čo v ňom bolo, matku
Dosť sme vyučovali, gazdičko, gazdina, ulejte nám hráte, lebo nám je zima. Do kapse koláča, ke koláču chlebík, pán Boh vám to splatí, až budete v nebi. Yeah.
chcel, že ďakujem za hrobový podlesk, ale to oni ďakujú za hrobový podlesk. Ja sa chcem poďakovať, že ste to úžasné spravili. Dneska fantázia, normálne. A ja si hovorím, že ja by som počítal v kroji, ale je opravdu. Ja si hovorím, že mám taký kroj troška ako vy. A chcem vám veľmi poďakovať dneska a aj vám všetkým, ktorí ste pripravili ja nejakú podložnosť. A ďakujem vám za podlesk, za vás už nás tlač. A hudobníkom a technikom, že tu ste boli a prajem vám, aby takú veľa zároveň sme tu zažili takú pár chvíľ, ktoré sme tu stávali zažívali. Je to veľmi často vyhľadnú sviatku, ale počas celého